Andrej, všetci asi pravdepodobne vedia, pretože to Iger zverejnil na webovej stránke. Ja len zopakujem, Andrej sem cestoval kvôli tomu, aby vlastne dohodol detaily s vedením IFBB, s prezidentom IFBB Jimom Mannionom. Andrej, hodnotíš to stretnutie ako úspešné? Bola to vlastne druhá fáza, pretože prostredníctvom e-mailov sme si vymenili nejaké informácie, ktoré sme potrebovali vedieť na v podstate zorganizovanie súťaže, profi súťaže. Toto osobné stretnutie nám potvrdilo, že ten postup, ktorý sme zvolili, je správny a podarilo sa nám doladiť detailne ďalšie podmienky, o ktorých budeme aj prostredníctvom webu EaseLab informovať divákov neskôr. Takže chcel by som sa ťa, Andrej, opýtať. Mal si tu možnosť stretnúť, vlastne, oni ho tu v Amerike prezývajú boss, šéf, je to najväčší predstaviteľ, čo sa týka, vlastne je to šéf profesionálnej divízie, Jim Mannion, aký na teba zanechal dojem a vlastne ja, čo som prekladal niečo, tak som pochopil, že ti podľa svojho môjho názoru maximálne vychádzal v ústrety. Aký je tvoj dojem a pocit z neho? To jednanie dopadlo pozitívne, tie podmienky, ktoré sme si dohodli, sú pre nás akceptovateľné a nebudeme to teraz ešte zverejňovať, lebo je to veľmi ďaleko a definitívum v podstate sa uklepe v priebehu mesiaca dvoch. Ale ako som povedal v tej prvej odpovedi, ten krok, ten druhý krok bol správny a toto stretnutie bolo potrebné, aby sme si teda potvrdili veci, ktoré plánujeme. Andrejov účel cesty sme rozobrali, teraz rozoberieme narýchlo vlastne top 3, 212, top 3, otvorené kategórie, no a našu vlastne Nikolu. Takže v prvom rade by som začal s 212, Andrej. Si spokojný s výsledkami? Mohlo sa rozhodnúť hlavne tie prvé dve miesta, kľudne to mohlo byť aj obrátené, ale Rajmon bol v životnej forme. Ty sám si mi povedal, že si ho lepšieho nevidel, bol hustý, tvrdý, veľký a takisto kvalitný. Sám mi trošku zozadu postradal takú tú 100% ostrosť a to zrejme rozhodlo. Takže výsledok bol na rozhodcoch, mohlo to dopadnúť aj opačne, ale myslím si, že aj Raimondové prvé miesto je zaslúžené. Tvoj názor na otvorenú kategóriu, Viktor versus Big Ramy. Tak bola to hmota proti hmote. Samozrejme, ten Egyptian mal tej hmoty ďaleko viac, to už dlho na tých profesionálnych pódiach sme nevideli také obrovské zviera. Ak sa mu to do budúcna podarí ešte skvalitniť, tak aj v tej najväčšej konkurencii má veľké šance. Treba brať do úvahy to, že je veľmi mladý, má nejakých 27 rokov, takže ešte určite nevyčerpal svoj potenciál a pri tvrdom tréningu, pri kvalitnom stravovaní a ďalších postupoch môže byť za rok úplne iný. Ten výsledok mohol byť aj obrátený, ale to finále rozhodlo v prospech Egypťana, pretože podarilo sa mu trošku doladiť formu a naopak Viktor trošku vo finále tú formu zhoršil. No a posledná otázka samozrejme patrí, keďže sme tu mali jedinú zástupkyňu v bikinách. Nikola sa značil, prečo sa nedostala, myslím, možno sa dostal do prvej 15, v prvej 10 nebola vyvolaná. Čo by si Nikole vytkol, alebo v čom vidíš nedostatky kvôli tomu, že nebola vyvolaná napríklad ani do druhého porovnávania? Tak ja som není jej tréner, ja to môžem hodnotiť z laického, alebo teda z oka diváka. Sedel som tu, videl som toto umiestnenie zodpoveda jej výkonnosti. Nemôže sa na nič vyhovárať, tie dievčatá proste, ktoré ju predbehli, boli lepšie. Dobre, tak ti ďakujem za rozhovor, no a držím ti palce, nech tá profesionálna súťaž sa stane skutočnosťou, nech to nie je len plán, nech to všetko dobre dopadne a nech sa ti podarí pritiahnuť čo najviac pretekárov.